Rok čo rok naši cestári oznamujú počas letných mesiacov svoju pripravenosť na zimu. Keď sa potom objaví, ako teraz, z nenazdajky, sama preverí ich pohotovosť. Niekde si cestári zľahčujú svoje povinnosti, inde, ako napríklad v okrese Žiar nad Hronom, si počínajú príkladne. Zo zásob škvári a soli ubudlo značné množstvo a vozidlá, ktoré posýpali, križovali cesty po celom obvode cest majstrovstva číslo 1 v Žarnovici. A nie sú to ľahké cesty. Veľké výškové rozdiely spôsobujú značné problémy. Práca k spokojnosti všetkých užívateľov ciest ubúda úmerne vďaka usilovnosti cestárov. Brigády socialistickej práce, vodičov a závozníkov, ktoré pracovali nepretržite 3 dni a 3 noci, dokázali, že si zaslúžia tento hrdý titul.